Tu slniečko nezasvieti, vetrík nezaveje, chlad a ticho, ako žiar v srdci bez nádeje. Trúhlivé sú tie kvety tajné, dni sa vlečú po dne. Je tam mnoho hojnosti, ale zriedkavo tam vítajú hosti. Do kryštáľovej brány, ktorá skročí, toho ešte ťažko zazrú jeho blízkych očí. Neobímaj svoju mať ani iné duše. Vydrž do večera. Skôr, než sa ozve anjel pána, vráť sa do jazera. Od zvonenia do zvonenia smieš byť s matkou. Pre istotu ti tu nechám toto batoliatko. Thank you.
Ježiško.